Toto som nevedel, že vôbec vydám, no ale nakoniec z toho vzniklo toto. Tuto je predstava toho, ako malo vyzerať prvé natáčanie televízie DOJ. Mal to byť pilotný diel, no ale presvedčte sa, ako to nakoniec dopadlo. Natoč doľava, keď ti takto ukážem, tak ty otočíš kameru doľava, dobre? Drž kameru. No už od pohľadu je vidieť, že kameraman je pekný debil, ale nakoniec sme si mysleli, že to aj pôjde. Dobre, začíname. Mňau. Dobre. To je otravné. No dobre. Ale veď si mi to rozmontoval, čo chceš? Ja som ti to rozmontoval. Drž to, netoč tým, koľko drž to má to. rokov? Drž to. Toto má asi rok. Drž to, takto. Trochu to nadvihni. Keby si tým nehýbal hneď od začiatku, dobre, drž to. Daj to vyššie. Vyššie to daj. Ja rozumiem vlastne. Čo robíš? Dobre. Au. Dobre. Áno, veľmi pekne ďakujem za úvod. Teraz aktuálne sa nachádzam na jednom z najväčších... Ty si naozaj creeper, vieš o tom? Ja viem. Vieš čo potom moderovať ty? No. Ja budem natáčať, lebo ty to evidentne nevieš. Evidentne máš nejakú Kašle. Z angličtiny? Počuli ste ten výkrik v pozadí? Z angličtiny? Lebo rád vidím... Tak takto daj prst. Tu daj prst a tu ho drž. Ja rád vidím, jak failuješ. Ja to extrémne mám Dobre, rád. tak tu daj prst. A nehýb s tým, dobre? Je to zapnuté vôbec? Je. Daj sem prst. Drží. Sem daj prst. Keď sa vzdialím, tak to padne. Máš pravdu. Sem daj prst. Netlač do toho príliš. Áno, ďakujem za úvod. Máš to zapnuté, len som ti to reštartoval. Áno, ďakujem za úvod. Aktuálne sa nachádzam na jednom z najväčších ihrísk v Rači. Nachádzam sa na ihrisku konkrétne na Rendezi, jednom z dvoch, ktoré sa tu nachádzajú. Aktuálne sa nachádzam na Znevskej a obec Bratislava zainvestovala do opravy parkov a renovácie. A aha, akú nádhernú časť nám tu vybudovali. To je kripel. Toto nebolo naskal, fakt, toto ne. Pozri. Takto to budeš držať a takto tým otočíš. Sa bojím teraz sliavky. Bože, Áno. Áno, ďakujem veľmi pekne za úvod. Aktuálne sa nachádzam na jednom z najväčších ihrísk v Bratislave. Ne, dobre, tak ešte raz.